Poď precízne s rozumom. Po toto musí byť dokonale. Poď, susedko môj. Pôjde, ja umiem potom riady. Zastup budem musieť ostať do večera poumývať po tebe. Toto je tempo, čo mám rád. Pracuj pekne to tam, Daniek, to je pekné. Nie, že by som ťa chcel, ale som tvoja mama. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.